Dobrý deň, ja som Natália Jaburková, redaktorka novinplus.sk televízie JOJ a dnešný podcast bude patriť boju s dezinformáciami, s hoxami, ale aj kritickému mysleniu. A práve preto vítam v našom podcastovom štúdiu Martina Poliačika, odborníka na kritické myslenie a zakladateľa, ak to poviem správne, akadémie kritického myslenia. Spoluzakladateľa. Spoluzakladateľa. akadémie kritického myslenia a zároveň teda aj poslanca bývalého poslanca Národnej rady Sera. Dobrý deň. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Pán Poliečik, ja som si tak uvedomila, že v médiách sa veľmi často objavuje práve termín kritické myslenie, ale veľmi málo ľudí zrejme vie, čo presne to znamená. To máte úplnú pravdu. Preto napríklad som k tomu napísal knihu, že okrem toho, že teda školíme, a, tak som chcel dať možnosť, že úplne každému, aby si na pár stránkach a, vedel stručne a dobre prečítať, že čo to vlastne kritické myslenie je, pretože presne ako hovoríte. A, veľmi veľa sa o ňom dnes hovorí, ale málo kto si dáva ten čas, aby sa reálne zahlbil do toho, že čo tie slova znamenajú. A je tam taká trošku pasca pretože vlastne kritické myslenie sa odvádza od gréckého slova kritikos, ktoré znamená posúdiť. A my už hodne skôr používame v pojme kritika, ako to používame vlastne v bežnej reči, kde to skôr znamená odsúdiť alebo poukázať na negatívne vlastnosti. Ale pritom kritické myslenie nie je odsudzujúce, nie je uh, také, ktoré by malo poukázať na negatíva nejakého človeka alebo niečoho, čo sa nám nepáči, ale je to skôr myslenie skúmavé, analytické, vďaka ktorému nielen zistujeme o svete oveľa viacej a orientujeme sa v ňom lepšie, ale hlavne získavame tzv. metakogníciu, čo znamená rozmýšľanie o vlastnom myslení. Že si pestujeme vnútri v hlave a takého rogalistu, ktorý z vrchu sa pozera na to, ako rozmýšľame, ako si vytvárame závery, názory a sleduje aj to, že na základe akých dát, robíme rozhodnutia a snaží sa v tom robiť nejaký poriadok. Takže je to vlastne kritické myslenie, je pestovanie si takéhoto vnútorného pozorovateľa vnútri v našej hlave, ktorý nám umožňuje lepšie sa orientovať v našich myšlienkových a rozhodovacích procesoch. A vy ste sa ale v jednom z rozhovorov, ktoré som videla, teda z minulosti, myslím, že už bolo aj také, že stá, boli staršieho dáta, tak tam ste práve riešili, že predpokladať, že, ľudí, že ľudia sa rozhodujú racionálne. Regionálne je jeden z najväčších omylov. Uh -huh. Sme teda my vôbec tejto analýzy schopní, lebo môže sa stať, ja som verka človek, ktorému nešla matematika ani nič z týchto prírodných vied, tak akože tá analýza bola pre mňa vždy niečo také, v čom automaticky nebudem dobrá, dá sa to takto vnímať, alebo dá sa medzi tým dať takéto znamienko, že rovná sa, že tieto veci spolu súvisia priamo. Rôzni ľudia sú rôzne citliví na rôzne typy podnetov, ktoré vstupujú do ich rozhodovania. A možno vy ste väčšiu dôležitosť prikladali tej logickej stránke veci. A na a v tej istej chvíli ten váš pozorovateľ vnútorný sa oveľa lepšie dokáže orientovať v pocitoch alebo vo veciach, kedy zažívate nejaký vnútorný diskomfort. A tie sú rovnako dôležité, preto aké robíte rozhodnutia, ako tie logické súslednosti alebo reťazce, ktoré si vieme vyskladať z dostupných informácií na to, aby sme sa rozhodli dobre. A vlastne kritické myslenie je aj o tom, že poznávame svoje slabé a silné stránky a vieme, kedy nám niečo buď konštruktívne alebo naopak rozrušujúce vstupuje do toho, akým spôsobom sa rozhodujeme a vnímame svet okolo nás. A áno, máte úplnú pravdu že častokrát o tom hovorím, že my sme veľmi iracionálne bytosti a, a častokrát si vlastne nejaké rozumové zdôvodnenie svojich rozhodnutí alebo činov vytvárame až následne. Že my ho nemáme vopred, že by sme mali dôvod, prečo niečo robíme, ale následne si ho vytvoríme za účelom vysvetlenia alebo obhájenia svojho konania alebo za účelom toho, že chceme, aby nás niekto v myslení alebo v konaní nasledoval. Ale toto všetko vlastne je, je pomerne úzky priestor, na ktorom to kritické myslenie musíme vedieť pestovať, lebo inak sa vo svojich vlastných myšlienkach a rozhodovaniach veľmi ľahko stratíme. A mňa zaujala aj taká informácia, teraz neviem, kde som to zachytila, kde ste to tu povedali, ale bolo to pri, približne o tom, že sedli, so sedliackým rozumom by sme vystačili ale pred 100 rokmi. Mm -hmm. Je to aj v tej knižke napísané. A Sedliacký rozum je totižto základ... Nie, že je, ale vieme si ho predstaviť ako základ kritického myslenia v situácii, keď máme málo podnetov. Hej, že ja tam dávam príklad toho Janka niekde na Orave, ktorý pred 100 rokmi dostal možno 10-20 nových informácií za deň a s tým sa pomocou sedliackého rozumu vedel veľmi dobre vysporiadať, lebo to bolo intuitívne, rýchle a, a, ak mu to myslelo, tak sa vedel zariediť tak, aby na tej dedine prežil úspešný a plus minus dobrý život. Len dnes, vďaka sociálnym médiám, reklame, televízii, hustote vlastne kontaktov, ktoré udržiavame s ľuďmi okolo nás, nedostávame 20, ale tisíce nových informácií. A na to, aby sme ich vedeli uh, začať triediť, spracúvať, orientovať sa v nich a urobiť si v nich taký poriadok, na základe ktorého stále dokážeme v živote hľadať ideálnu nejakú stopu pre svoje vlastné šťastie, tak tam už ten sedliacký rozum začína trošku zlyhávať. A, a potrebujeme nie, niečo vyššie, upgrade, hej, musíme ho niečím zdokonaliť. A práve vzorce myslenia ktoré sú súčasťou budovania kritického myslenia, nám slúžia na to, aby sme si vlastne v tom myslení a rozhodovaní urobili väčší poriadok, než by sme pred tými 100 rokmi, dajme tomu, potrebovali. Ako to, ako to docieliť? Lebo ono sa asi, keď sa povie o nejakých vzorcoch myslenia, tak všetci vieme, čo je vzorec, všetci vieme, čo je myslenie, ale čo to je dokopy? A... Jednoduchý vzorec myslenia, ktorý napríklad vy možno používate, je nejaká automatická slučka otázok, ktoré si musíte prejsť predtým, než vám nakráča host do štúdia. Mm -hmm. Hej, to znamená, že mám pripravené otázky, viem, s kým sa rozprávam, a mám nejaký aktualizačný moment dneska ráno, že keby som potreboval niečím dôležitým začať ten rozhovor, a, takže či to mám naplnené. To znamená, že existuje nejaký myšlienkový vzorec, a vy nevchádzate do dverí s prázdnou hlavou, kde musíte začať reagovať na všetko, čo sa deje, ale vďaka tomu vzorcu už máte vytvorené v hlave také chlieviky, ktoré si doplňate. To je vzorec myslenia, ktorý vám slúži. A my učíme také, ktoré sú univerzálne použité. Napríklad štruktúra argumentu, to, že potrebujem vedieť vždy, že čo chcem povedať, aké je moje tvrdenie, to tvrdenie musím vedieť vysvetliť a dokázať je vzorec myslenia, vďaka ktorému nemusím pri každom rozhovore prichádzať na ideálny spôsob, ako potvrdiť platnosť svojich tvrdení na novo, ale mám ten vzorec, ktorý používam. Alebo a, niekto, dajme tomu, potrebuje často na poradách vo firme a, prezentovať nejaké potreby zmeny. Hej, že musí nejaké projekty, alebo že niečo treba urobiť inak. A buď sa na to začne pripravovať za každým od nuly, alebo si použije vzorec, ktorý my voláme 5P, a, a, je to vlastne základ pre odprezentovanie potreby nejakej zmeny. Že potrebujem najprv vedieť, kde je problém, aká je príčina toho problému, až potom prezentujem plán, na prezentáciu plánu potrebujem prostriedky a potom musím povedať, aké to bude mať celé pozitívne. Pozitíva, hej, prínosy. <hý> Takže mám 5P v hlave, ktoré si napíšem na papier a pripravím sa lepšie a efektívnejšie, než keby som si mal začať písať odrážky od, od nuly. A toto sú presne tie vzorce myslenia, ktoré my učíme a ktoré v opakovaných situáciách alebo pri potrebe rýchleho spracúvania nejakého množstva informácií umožňujú ľuďom zorientovať sa rýchlejšie a dať lepšie výstupy a zrozumiteľnejšie komunikovať než bez tých vzorcov. Uh, ja som tu mala asi približne pred troma týždňami, možno už je to aj mesiac, práve slečnú zo Smudry, mm -hmm. ktorá mi hovorila, že možno aj my, novinári, máme v určitom, v určitom spôsobe resty, lebo že vlastne im chýba v tých médiách vysvetlenie. Takže keď sa rieši nejaká téma, tak vlastne, že aj my si dáme ten čas a tú prácu, že možno aj keď je to aktualita, a vlastne vysvetli tú tému podrobnejšie. Tým, tým čitateľom, že neprezentovať im len samostatne tie fakty mm -hmm. tak, ako sú, ale naozaj, že toto sa udialo preto, preto, preto a preto takýto to malo priebeh pred tým, čo je samozrejme časovo podstatne mm -hmm. náročnejšie a možno, že aj od toho novinára, pokiaľ v tej téme nie je doma, tak možno to vyžaduje vy, vy nejaké akože zásadnejšie štúdium. Je, toto, tá, je podľa vás toto správna výhrada? Mali by sme, alebo čo si vieme z týchto vašich... 5P zobrať mm -hmm. my napríklad v médiách, aby sme zlepšili tú prácu a boli zrozumiteľnejší možno pre diváka čitateľa. Áno, toto všetko vlastne záleží od toho, že v akom žánri a v akom rozsahu pracujete. Lebo hovorili ste, tiež som si prežil 10 rokov v parlamente a tam som vedel, že v momente, keď vidím pred sebou uh, nejaký mikrofón od niekoho z vašich kolegov alebo kolegyň, tak mám presne 3 sekundy na to, aby som povedal, čo chcem povedať. To znamená sformulovať tvrdenie. Žiadny čas na vysvetľovanie, žiadny čas na dôkazy. Ja viem, ako skladá večer v správach tá redaktorka alebo ten redaktor ten príspevok. Viem, že ten príspevok bude mať do 30 sekúnd a on potrebuje minimálne 3-4 strany, aby sa mu k tomu vyjadrili. A teda nie je čas na to, aby sa tam nejak veľmi vysvetlovalo. Ale keďže viem, že potrebujem pracovať s štruktúrou argumentu v rámci aj vysvetlení, aj dôkazov, tak keď som mal čas, tak som sa snažil svoj kontext, svoje chápanie tej témy povedať tomu redaktorovi alebo redaktorke popri tom, ako sme to donatáčali. Hej, mm -hmm. že, že on vedel, prečo to moje tvrdenie je naformulované tak, ako je. A mohol to zapracovať do svojho príspevku v rámci všetkej tej reči, ktorá ide popri tom ako súčasť toho, že ako sa tá téma v spoločnosti vyvíja. Takže ja s tým vzorcom myslenia pracujem kreatívne, tak aby vždycky som z neho vytiahol to, čo potrebujem v danej chvíli a zvyšok používal na zmenu možno pohľadu alebo myslenia aj toho redaktora či redaktorky, aby som vniesol svoj kontext do toho, akým spôsobom o tej téme bude referovať. A myslím si, že toto je niečo, čo je potrebné učiť aj politikov a političky, lebo momentálny parlament je že v mizernej úrovni, čo sa týka uh, nejakej kvality komunikácie, ale uh, aj na úrovni novinárov, novináriek by bolo dobré, vlastne prechádzať podľa mňa nejakým základným školením, že akým spôsobom ľudská mysel funguje, pretože by sme sa vyhli napríklad tomu, že sa redaktor v takomto rozhovore nedopýta druhý a tretí krát a v momente, keď nedostane odpoveď na prvú otázku. Uh -huh. Hej, že, že, také tie pingpongy, že ja sa pýtam, dostanem nejakú odpoveď a poviem dobre a idem na ďalšiu otázku. Vlastne častokrát pramenia z toho, že mnoho vlastne novinárov, novináriek nemá dobre vyvinuté aktívne počúvanie. Že oni vlastne toho respondenta počujú odpovedať iba prvé dve, tri vety a keď on rozpráva ďalej, tak už iba počujú, že ide zvuk a ústa sa mu hýbu, ale v hlave už majú naformulované, čím budú pokračovať. A tým pádom oni si nevedia dopýtať ďalšiu a ďalšiu vrstvu analýzy toho, o čom ten respondent hovorí, pretože nemajú tú dvojkolajnosť vlastne natrénovanú, keď vám jedna časť hlavy rozmýšľa a druhá rozpráva. A to je niečo, čo aktívne zabraňuje vlastne vyššej kvalite komunikácie medzi ľuďmi. Mm -hmm. Ak vy už iba vidíte moje ústa a počujete môj hlas, ale vnútri v hlave vám preskočí výhybka a začnete sa sústrediť na to, že kurník, s čím ja idem teraz pokračovať a ako zareagujem na to, čo mi tu tento človek rozpráva, tak posledné vety môjho príspevku nebudete počuť. Vy budete prikyvovať, ale nebudete počuť. A toto je častý problém vlastne s ľuďmi, ktorí pracujú v médiách, že nemajú vycvičenú tú dvojkolajnosť vnútri v hlave a nevedia zároveň počúvať a zároveň rozmýšľať. Ale nie je to, nie je to čiastočne aj o tom, že ja niekedy sa toto stalo, že som prestala človeka vnímať, tak to bolo väčšinou spôsobené navou. Uh -huh. Že vyslovene to bolo, že v, te, v tom prípade sa ani nepýtam, lebo keď máví pne, že neviem, čo ten človek hovoril, tak radšej sa spýtam kolegov, opýtam sa ho potom následne, keď ho chytím. Ale skôr, či to nie, nie sú aj také tie obavy, lebo vy niečo vyrobiť musíte, mm -hmm. tých poslancov, akože áno, oni potrebujú médiá podstatne viac, ako, ako my potrebujeme ich, ale ale zároveň oni tiež už majú tie sociálne siete, čiže mm -hmm. oni si tam možno ešte jednoduchšie a nekonfrontačne vedia povedať, čo chcú. Nakoľko je napríklad za týmto aj taká tá obava, že dobre, nebudem, nebudem tvrdý na to človeka, alebo nebudem sa ho opakovane dopytovať nejakú jednu vec, keď sa mi potom bude vyhýbať napríklad. Mm -hmm. no. Na toto ja vám neodpoviem, hej, vy, vy budete lepšie vedieť. A, a môjim účelom nie je vyčítať ľuďom, že niečo vedia alebo nevedia. Mojou celoživotnou snahou je vnášať ľuďom do ich komunikácie viacej kontroly. Uh -huh. Že oni sa vedome rozhodujú, že či idú počúvať, dopýtať sa ďalej, či idú do otvorného konfliktu napríklad s tým respondentom alebo nie. Že to nenechávajú na auto, zautomatizované vlastne reakcie, kedy podľahnú nejakému zvodu, nejakej emócie z boku, ale majú väčšiu kontrolu nad tým, čo, kedy a za akým účelom chcú robiť. Mhm. To znamená, že ja by som bol posledný, čo by išiel povedať redaktorovi, ktorý to robí 15 rokov, že kedy sa má dopýtať viacej a kedy nie. Ale keby za mnou prišiel ako klient, tak by som sa ho pýtal, koľko kontroly máš nad tým, že v danej chvíli si povieš, že idem sa pýtať ďalej, alebo proste vykneš mikrofón a ideš si skladať podľa tej svojej vlastnej schémy ten príspevok na večer. A učil by som ho, aby vlastne opustil zabehnuté a fungujúce vzorce aj keď mu perfektne uh, vlastne pracujú fungu. v prospech toho výsledku, ale aby ich používal vedome, ajba vtedy, keď sám sa rozhodne, že do toho chce ísť. A aby mal alternatívu BC, v momente, keď sa mu zdá, že je pre ňu priestor, tak vlastne prehodí si výhybku a ide na základe iného postupu, ktorý v danej chvíli vyhodnotí ako lepší. To znamená, že môjim cieľom nie je ľudí prerábať ale dávať im také nástroje, vďaka ktorým pri tom, čo už im ide dobre, získajú väč väčšiu mieru kontroly. Uh, mňa vtedy zaujalo, vy ste dávali v tom jednom z rozhovorov uh, taký ako keby návod, uh -huh. že ako komunikovať vlastne s ľuďmi, ktorí uh, veria nejakým dezinformáciám a vtedy to bol v súvislosti s očkovaním, uh -huh. ale myslím, že rovnako by sme to vedeli teraz aplikovať v súvislosti s vojnou. Um, ja, som, ja som musím priznať, že som to skúsila, že naozaj aj s tým nádychom, aj výdychom, aj s tým akože úvodným porozumením, ktoré uh -huh. ste tam vyprezentovali, že uh, že treba predtým, než sa začnete s tým človekom hádať, že ideálne je teda, ak, som to, ak si to dobre pamätám, tak bolo, že nehádať sa vôbec, mm -hmm. ale nás ísť cez to porozumenie a vysvetľovať tu, že áno, ja ti rozumiem, ale z mojej strany je to napríklad takto, alebo akože aj v skutočnosti, že fakty hovoria o tomto a o tomto. Skúsila som si to nieraz. Je to extrémne vyčerpávajúce. Áno. Je z... extrémne vyčerpávajúce byť človekom v 21. storočí. A veľmi demotivujúce, keď niečo tomu, tomu človeku, tej blízkej osobe napríklad uh, veľmi chápavo vysvetlíte, ona vám napríklad pomenuje, pomenuje tie svoje konkrétne obavy, napríklad v tej dobe to bolo v mojom prípade, prípade očkovanie, kedy uh -huh. jedna moja blízka osoba teda sa nechcela nechať zaočkovať a obávala sa presne takých tých stokrát vyvratených vecí a ja som jej teda, že túto máš takto informácie, že toto a to, toto to určite nespôsobuje, toto a toto to, to, uh, sa s tým, vieš, proste po, m, s, tu si si vieš dočítať proste všetky tie vedľajšie účinky. Ak sa bojíš, daj si jednodávkovú vakcínu, ak sa bojíš tých dvojdávkových, že, ťa to, že to je proste príliš veľa. Na druhej strane, tuto máš celý krásny 40-minútový podcast, sú tam traja lekári, naozaj sú to odborníci, pusti si. A ona, že je, že super, teším sa, teším sa, určite si to vypočujem a hovorila som s ňou o týždeň a vyťahla, že no ale mne Henten a Henten hovoril, že XY ľudí, ktorých on pozná, tak potom zomreli. A pre mňa to bolo hrozne demotivačné. No len zároveň, uh, už v tom, čo ste prerozprávali teraz tú situáciu, sú obrovské plusy. Hej, jeden z najväčších je, že stále komunikujete. No, práve, že už nie. No, tak Lebo vtedy, už ste, vtedy, hej? vtedy ste. sme komunikovali, ale potom som to vzdala v určitom a, momente. A, a vlastne v momente, keď máme tak výrazne depolarizovanú spoločnosť, že, že teda keď máme tak výrazne polarizovanú spoločnosť, že depolarizácia je ťažká, mm -hmm. že ľudia ťažko vlastne nachádzajú opätovne nejakú spoločnú reč, tak každý nespálený most je plus. A tá technika, o ktorej hovoríte, je tzv. technika láskavej kritiky, ktorú sformuloval ako prvý Daniel Dennett. A samozrejme, že to nie je zázračná technika na vyriešenie každého sporu, ale umožňuje nám aspoň pre svoj vlastný kľud na začiatku vstupovať aj do ťažkých rozhovorov tak, že uznáme vlastne ľudskú dôstojnosť druhej strane, že rozoznáme náš vzťah s touto osobou ako hodnotný v našom živote, že sa nám podarí vlastne odpojiť tvrdenia, ktorými oporuj, o, operuje ten druhý človek od jeho identity, že neutočíme naňho, ale iba nesúhlasíme s nejakými jeho tvrdeniami a potom možno... Máme priestor na udržanie toho vzťahu alebo formuláciu nejakých nových vedomostí na jeho strane, alebo nie. Nevieme ho zmeniť, ale vieme spraviť maximum preto, aby sme aspoň my sa cítili v tej polohe komfortne. Toto je inak skvelý point, lebo uh, ja som si práve uvedomila, že pri nejakom mojom okruhu ľudí je práve, netvrdím, že absolútna názorová zhoda, ale mm -hmm. nejaké to podobné videnie sveta je, je veľmi kľúčové. Ale práve posledné roky, asi možno, možno naozaj pod vplyvom tej pandémie, ale aj teraz uh, vlastne pod vplyvom ruskej agresie uh, v Ukrajine, tak mám pocit, že sa mi to veľmi, akože filtrujú tí ľudia postupne, lebo ja som zase v tomto taký mierny radikál že keď niekto bude naozaj tvrdiť, že za vojnu na Ukrajine môže USA, tak mne ide proste tlak 180, ja to neviem kontrolovať a na, že aj keď sa na tom, na tom snažím pracovať, tak je to veľmi komplikované. A práve v tých že či sú to rodičia, či sú to naozaj že kamaráti, môžu to byť kolegovia v práci, ako sa s týmto vysporiadať? No, obávam sa, že keď to bude ponechané len na nás, stratíme schopnosť dlhodobo vlastne udržiavať zdravé vzťahy s ľuďmi na tej druhej strane. A znovu sme v médiách. Myslím si, že to, čo tu nutne potrebujeme, je budovanie nejakej strategickej prierezovej komunikácie, ktorá znovu vytvorí to, čo mu sa nadávalo dlhé roky, že mainstream, ale čo sme stratili. Áno. Pretože ak, ak, civilizovaná časť spoločnosti nie je schopná nájsť spoločnú reč v základných veciach, ako že čo je to sloboda, čo je to demokracia, čo to znamená mier, hej, čo to znamená občianstvo, čo to znamená vlastenectvo, ak tieto veci nebudeme schopní naformulovať v najbližších rokoch tak, že to sa stane základom nového typu spoločnosti, ktorý práve teraz vďaka tej vojne vzniká, tak sa dostaneme do pozície permanentného konfliktu, v ktorom aj relevantní politickí hráči a hráčky budú skôr na póloch, a teda budú ľudí ťahať od seba, a získavať čo najviac na svoju stranu, než by sa snažili lepšie odprezentovať ten stred. Čo, čo proste dlhé roky bolo naopak. Kedy si to bolo tak, že... Však spomente si na časy, keď David Cameron ako predseda konzervatívnej strany vo Veľkej Británii presadil manželstva párov homosexuálov. Hej, že on bol, oni boli tak blízko stredu, vlastne, že, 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 že klasický, klasický lejbrista... Lavičiar a klasický konzervatívec boli tak blízko seba, že Cameron si kľudne mohol dovoliť povedať, ja idem rozšíriť tradičné hodnoty rodiny na čo najväčšiu možnú populáciu a teda aj nech muž s mužom a žen so ženou, žena so ženou majú možnosť a byť si verný, starať sa o seba a vlastne pestovať tradičné konzervatívne hodnoty, lebo tým my ako konzervatívci získame. Hej, mm -hmm. Tak toto je čisté sci-fi v dnešnej dobe. No, Ale v tak našich by sme podmienkach sam... určite Ale asi Ale takmer ano. v každých. Hej? Mm -hmm. Boris Johnson je ďaleko od toho, čo by sme si uh, predstavovali ako nejakého stredového, zmierlivého hráča. A treba povedať, že Jeremy Corbyn v, Brita v Británii to isté. A v Spojených štátoch si ľudia mysleli, že uh, po zvolení Bidena sa vlastne polarizácia spoločnosti začne uh, zastavovať. A nie je to tak aj s demokratickým prezidentom polarizácia spoločnosti rastie. To znamená, že vojnový konflikt bohužiaľ bol jedným z logických následkov, že sme sa sami seba ako ľudstvo prestali zvládať. A my sme teraz na, iba na jeho začiatku. Ja si myslím, že nás čakajú oveľa horšie a, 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 a zložitejšie časy, než to, čo práve teraz prežívame. A presne takisto ako po druhej svetovej vojne, sa najmudrejší ľudia tejto planety museli zhodnúť na tom, čo to znamená byť civilizovaná spoločnosť, tak niečo také bude musieť vzísť z, zo zbytkov toho, čo dokážeme ako ľudia zachovať, ak niečo ostane. Čo dokážeme? Čo by sme, čo by sme mohli byť schopní zachovať? Alebo čo by sme mali byť schopní zachovať? A, Harari posledných niekoľko týždňov, čo je teda veľmi ako uznávaný autor a antropológ, hovorí o tom, že jedným z dôvodov, prečo vlastne reakcia Západu na ruskú agresiu už od začiatku je taká jednotná, je, že Vladimír Putin sa snaží predefinovať morálny kód západného sveta. Že on zrazu so slovami ako holokaust alebo nacizmus narába tak ne, uveriteľne nesprávnym spôsobom, že úplne vytrháva ako keby podstatu z tých slov, že západný svet to chápe ako ohrozenie svojho vlastného morálneho kódu. A ten morálny kód my máme už celkom pekne naformulovaný. On je, on je vpečatený v základných medzinárodných dokumentoch, ako je Európsky dohovor o ľudských právach, ktoré ale časom blednú. A zrejme znovu musíme vidieť brutálnu silu, znásilňovanie 10-12-ročných dievčatiek a, a mŕtve deti a, a vypálené dediny a mesta, aby sme si uvedomili, že byť človekom nie je istota, na ktorú sme si veľmi pohodlne zvykli za posledných 60-70 rokov mieru 80 ale že je to niečo, čo keď dennodenne neobnovujeme, a nie len na úrovni seba samého, ale aj akéhokoľvek blížneho, ktorého máme na dosah, tak to začne hrdzavieť a rozpadať sa. Preto som sa chcela opýtať, lebo aj v našich politických vodách práve od stran, ktoré majú teda prívlastok, že sú extrémistické razenia a teda sú aj v parlamente, podľa teda názorov odborníkov, Práve oni niekedy veľmi. používajú veľmi, veľmi zvláštne naratívy, ktoré v podstate tiež podľa politologov, ale aj ďalších odborníkov sociológov prešli, sa stali teraz takým ako keby hlavnou témou, témou opozície. Preto som sa chcela vlastne dostať k tomu, že či tieto západné hodnoty naozaj sú v nás tak vštepené, alebo či sme si iba mysleli, že sú v nás tak vštepené. Ono nie sú. Nie sú vôbec ako my sme hlboko rozštepená spoločnosť s obrovskou mierou tomu, čo ho sa, čomu sa hovorí vlastne, že spoločenská atropia. Hej, že u nás je tak strašne nízka dôvera medzi ľuďmi, že sa nám rozpadá vlastne úplne základné pradivo medzi medziludských kontaktov a spoločností. A my sme stovky rokov vlastne akýkoľvek morálny kód alebo hodnotové nastavenie iba od niekoho preberali. Hej, že nikdy sme nemali dosť času na to, aby sa stalo našim vlastným. Len dnes, ako plnohodnotná krajina zastupujúca Európsku úniu a sediaca pri najdôležitejších rokovacích stoloch, či už na úrovni Rady Európy, a Európskej únie, NATO alebo aj OSN, keď sa spojíme s dostatočne silnými hlasmi spojencov, my už nemôžeme čakať v kúte a čakať, ako sa to útrasie. My musíme byť jedným z garantov toho, že civilizácia, ako ju poznáme, a mier a prosperita, ako boli budované posledných niekoľko desať ročí, majú šancu prežiť. A my už teraz nemôžeme čakať na to, že si to medzi sebou vypinkajú veľmoci. My musíme byť aktívnou podporou toho, že sa o 20 rokov nebudeme musieť hambiť za svet, ktorý odozdávame našim deťom. Povedali ste, že by sme sa o 20 rokov uh, nehambili, ale nie je to tak, uh, že sa svojím spôsobom hambíme už aj dnes za veci z minulosti, ktoré nie sú vyriešené. Uh, iba možno zase použ použijem taký, taký príklad, že ja keď som sa prvýkrát dozvedela v škole, neviem či to nebolo dokonca možno už aj na strednej, keď som teda chodila na konzervatórium, v podstate hlbšie som sa dozvedela práve o transportoch židov. Mm -hmm. A... Bola tam aj nejaká tá prezentácia, že ono sa to skloňovalo aj takto, že keby sa to nestalo, tak my by sme mali problém. Uh -huh. A ja som v tej chvíli prvýkrát pocitila, pritom ani ne, moja mama je, je z Čiech, akože nie som nič ako taký ten slo, slovenka ako Repa alebo tak, ale aj tak som pocitila vtedy taký, taký silný pocit a úplne nový pre mňa, taký, že viny. Uh -huh. Pritom som tú vec v minulosti nemohla nejako ovplyvniť, lebo objektívne som nežila ešte v tom čase, ale naozaj, že ten, ten, ten pocit sa so mnou tak, akože mám pocit, že stále tak vnútorne nesie, že možno to bola aj tým citlým vekom, že tých násť niekoľko mm -hmm. a, a vlastne, že doteraz nemám pocit, že by sa k tomu ktokoľvek nejako zásadnejšie zásadnejšie postavil. Mm -hmm. No, aby som to vrátil naspäť k tomu kritickému mysleniu a toto ja mám vlastne ako jeden z takých základných osobných cieľov, aby ľudia, keď sa dostanú do podobnej situácie, ako ste, ako ste popísali vy teraz, mali nejaké základné nástroje, že ako sa z nej dostať von. Mm -hmm. Hej, Aby to neostalo pri nejakom neurčitom pocite viny, ale aby okamžite si vedeli povedať, OK, tak čo viem spraviť preto, aby som sa v tej situácii zorientoval, zorientovala lepšie. Mm -hmm. Ako to a, urobiť? A... Napríklad tým, že v rámci možno nejakej mediálnej gramotnosti sa lepšie orientujem v zdrojoch informácií. A že dokážem vlastne rozoznávať, aká informácia vzniká na základe dvoch, troch nezávislých zdrojov a že to je súčasťou práce nejakého konkrétneho novinára či novinárky a kde vlastne ani nemám podpísaného autora a permanentne vidím ten istý narratív na celej stránke toho daného nejakého portálu, a, a že tam vla, vlastne neprebieha diskusia rôznych názorov, ale, ale skôr uh, sa prezentuje ako keby veľmi jednostranné: jedno videnie sveta. A to, čo ste vlastne uh, povedali pri, pri tej nejakej spätnej reflexii, uh, židovských odcunov alebo alebo vlastne odsunu židov vyvraždenia našich spoluobčanov zo Slovenska. A problém, ktorý tu máme je, že my stále nemáme ako keby ujednotenú svoju vlastnú históriu. Hej, že, že na savke stále máte ľudí, ktorí v skryte povedia, že no a však ten so to možno že vyriešil najlepšie, ako sa v danej chvíli dalo. A keď my týmto žijeme, a nemáme jednotný výklad sveta, tak presne tak, ako dnes nemáme jednu strategickú komunikáciu štátu, ktorá by vytvorila ten mainstream, ktorého sa ľudia, ktorí a, si chcú spraviť názor, chytia ako základu a potom riešia odtienky, tak to isté nemáme ani v tej minulosti. A staré kryjúdy a staré spory teraz len naberajú nový šat hej, čo boli predtým banderovci, teraz je azov. A čo boli u nás predtým vlastne kolaboranti, najprv s nacizmom a, a potom s komunistami, sú dneska oportunisti, ako Luboš Blaha alebo, alebo Robert Fico, ktorí len čakajú na to, kedy vlastne tá nedemokratická sila, ktorá napadla Ukrajinu, a získa takú moc, že sa k nej budú moc pridať. Hej, a vlastne to rozpoltenie a rozštepenie spoločnosti naďalej pokračuje, pretože ona nemá svoj stred, nemá svoj jednotný výklad svojej vlastnej histórie, nemá svoj príbeh, nemá to, čomu by sme vedeli povedať, že to je naša identita. A ono je to samozrejme veľmi logické, lebo my sme veľmi mladý štát a, a v podstate... Hej, však ja som v 93. roku, keď Slovensko vzniklo, už žil ako dieťa a že celé naše moderné dejiny si pamätám a mám 40. To znamená, že, že očakávať od tak mladej krajiny, že si ako keby utrasie sama od seba svoj vlastný príbeh, je, je podľa mňa naivné. Ale tie príbehy častokrát vznikajú z kríz. Hej, že v krízovej situácii sa zachováme správne a to je niečo, a na čo potom ďalšie generácie môžu byť dlhodlo hrdé. To, čo sa darí Ukrajincom práve teraz, že, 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 že sformulujú svoj príbeh a že vlastne vzniká veľmi silný a, narratív, ktorý vytvorí ukrajinský národ. Na, na, na samozrejme základoch mnohých iných príbehov, ktoré tam boli tisíce roko, minimálne tisíc rokov predtým, tak to isté máme možnosť spraviť aj my. Ako? Hej, že ostať, stať na správnej strane histórie. A keď sa pýtate, že ako, možno iba pokračovať v tom, čo robíme. Hej, že zobrať napríklad príležitosť zžiť sa s 200 tisíc matkami a deťmi z Ukrajiny ako šancu na to, že sa z nás stanú lepší ľudia. A zároveň si uvedomiť, že každé to dieťa, každá tá matka môže byť aj nami. Hej, lebo ten istý ruský vojak môže to isté spáchať v hoci ktorej slovenskej dedine, v momente, keď na to dostane príležitosť. O, práve m, veľmi sa teraz skloňujú všetky tie hrozné veci, ktoré sa dejú napríklad v buči. A ešte opätovne zabrúsim do tej, do tej minulosti, lebo pamätám si tiež z týchto hodín, hodín, hodín dejepisu na tej strednej, že keď sa tam rozoberala nejaká takáto téma, že toto sa dialo za druhej svetovej vojny, tak všetci sme sa hrozne hnevali ešte tým možno silnejšie, že to bola umelecká škola, tam predsa len chodia skôr asi emotívnejší ľudia, mm -hmm. by sa to dalo, ak to mám teda takto nevhodne generalizovať, tak asi s tým, týmto, týmto smerom. A my sme sa všetci hrozne hnevali, niektorí naozaj plakali, že toto sa dialo a tí ľudia nič nerobili, lenže mm -hmm. teraz sa toto deje v buči a ja nemám pocit, že je niečo, okrem toho, že sa to zreportuje, čo by sa proti tomu dalo urobiť. Myslím na individuálnej úrovni. Chápem. A myslím si, že toto je niečo, s čím sa ľudia teraz vyrovnávajú plošne, že každý v sebe formuluje nejaké dôvody, aby sa sám na seba vedel pozrieť do zrkadla. Hej, že je nepríjemné čistiť každé ráno zuby človeku, s ktorým neviem žiť. Mm -hmm. A tým pádom niekto to nachádza tú odpoveď v konkrétnej malej pomoci. Hej, robí zbierky, pomáha deťom, tam ich učí, tam, ja neviem, a, a, vozí nejaké matrace alebo postele, alebo hoci čo. A niekto naopak sa vyviní a povie, je to komplikované, ja s tým nemôžem nič spraviť. Hej? A, a jedno aj druhé je prirodzené. Je, že každý človek hľadá a vlastne čo najlepšiu najlepší dôvod, aby vyzeral, že je v poriadku. Mm -hmm. A my to učíme vlastne aj, aj na našich kurzoch, ja z toho vychádzam, že základnou jednotkou myslenia je dôvod. Základnou my, jednotkou myslenia nie je informácia. Informácia je iba nástroj, s, ktorou, s ktorým pracujeme, ale slúži nám na to, aby sme dali čo najlepšie dôvody iným ľuďom, aby nás akceptovali medzi sebou. A preto hovorím, že Slovensko má obrovský problém, pretože ak máme že polovicu relevantnej politickej scény úplne proti čomukoľvek civilizovanému v tejto chvíli postavenú, tak tým ľuďom, ktorí hľadajú pre seba čo najlepšie vlastne identitné zadefinovanie sa, to vytvára obrovský priestor, aby tam padli. Hej, do tej jednej polovice tej spoločnosti. A práve týchto ľudí vlastne vytláčať z priestoru toho, ktorému hovoríme, že to je civilizovaný svet, je jednou z ciest k tomu, aby sme vedeli zvýšiť šancu, že v tom, čo mu dnes hovoríme civilizácia, vieme zmysluplne pokračovať. A nadviažem ešte na správy z dnešného rána víťazstvo Viktora Orbána, ktorý povedal, že vlastne porazil aj Volodymyra Zelenského, prenáša toto bojinsko veľmi intenzívne aj k nám. Mm -hmm. Pretože ak si predstavíme kombináciu Blaha, Fico, Danko, Mizík, Uhrík, Mazurek, hej, lebo Kotleba snáď už bude v base v tej chvíli, A tak vlastne my sa vieme, že zo dňa na deň preklopiť na úplný opak toho, čo dnes vlastne reprezentuje napríklad naša najvyššia trojica ústavných činiteľov. A v tej chvíli a vlastne ne, nebudeme reprezentantom civilizácie, ale jej, jej najväčším oponentom, alebo a sa staneme vlastne súčasťou snahy o jej redefiníciu. A otázka je, že kde to skončí. Kde to skončí? No to dneska nikto nevie. Od rána do večera naozaj... A, keď mám čas, tak sa snažím čítať čo najviac rôznych názorov, analytikov, antropológov, sociológov hlavne zo zahraničia. A viete, tá, tá situácia je tak strašne nečitateľná a nová, že najmúdrejší ľudia, ktorých ja mám za najmúdrejších, robia najmenej predpovedí. Pretože, a pretože sa tak veľa premenných mení v čase, že v zásade jediné, čo vieme urobiť, je iba ten ďalší krok sa snažiť urobiť čo najlepšie možne. Na úrovni štátov to znamená vystrihať sa zásadným chybám, hej, napríklad nepodkopávať jednotnú pozíciu Európskej únie o platbe v rubloch za plyn, ako sa včera podarilo Richardovi Sulíkovi. Vášmu bývalému stránickému Ej, šéfovi. Áno. Uh, však to je jeden z dôvodov, prečo ja som zo Sasky odišiel. A takto ja si nemyslím, že on, on a, to urobil na schvál. Hej? On urobil klasickú chybu, ktorú robí posledných milión rokov, odkedy v politike vôbec je. A že on odpovedal na otázku a nezamyslel sa nad kontextom. A, a to, to je... Za, za to sa na ňo ani nedá hnevať, lebo to je niečo, čo on jednoducho nevie. A samozrejme, že vždycky následne koriguje a upravuje a dorozpráva, ale jednoducho Uh, už tá, tá, tá verbálna raketa už vyletela a rúska propaganda s ňou už aktívne teda uh, ako s nástrojom hybridného konfliktu pracuje. No a teda tá strategická komunikácia štátu má byť presne na to, aby ľudia ako Richard Sulík mali oveľa presnejšie noty, keď vlezú do toho štúdia, než ich majú dnes. Pretože ja si myslím, že on, jeho účelom nie je posilňovať pozíciu Ruska. Myslím si, že je natoľko zorientovaný, že aj keby e, mal pocit, že ono je to zložitejšie, ako sa prezentuje, nechce sa postaviť na stranu vraždiacich monštier z násilňujúcich malé deti. To nie. A, ale na to, aby aj ľudia, ktorí nie sú geopoliticky úplne zorientovaní, čo on teda dlhodobo nie je, mali jasné noty, my musíme mať nejaký bezpečný stred v spoločnosti. A ten teraz nemáme. V súvislosti s týmto sa, sa ešte nedá, teraz som sa zasekla, ale nedá mi sa, sa nespýtať ešte jednu vec. Totiž to asi často počujeme od svojich rodičov, že oni boli tí vzdelanejší, my sme tí menej vzdelaní. Práve aj v súvislosti uh, s, týmito, s týmito témami. Ak naozaj boli naši rodičia uh, natoľko vzdelaní a my sme teda nevzdelaní, prečo sa napríklad práve aj v tej staršej generácii podstatne viac uh, darí napríklad propagande ale, alebo aj dezinformáciám, ale myslím si, že aktuálne k tomu asi môžeme dať aj rovná sa. Uh, a na druhej strane je to práve v regiónoch, kde to vzdelanie nedosahuje nedosahuje takú úroveň. My sme si robili naposledy pre televíziu, robila agentúra ako prieskum, bol to pre reláciu na hrane a tam vyšlo, že dvaja z troch Slovákov a neveria tomu, že my sme schopní rozoznať dezinformácie od reálnych správ. Čo, čo z toho vyplýva? Alebo je to teda s tým vzdelaním také? Lebo... Ja si myslím, že to je prierezový problém. A Strana, ktorá odslúžila na ministerstve školstva najdlhší čas, je Slovenská národná strana. Už len táto jedna veta nám hovorí, že sme v strašnom prúseri ako spoločnosť. Pretože my už sa dneska nemôžeme vyhovárať na dedičstvo komunizmu, mhm. že väčšinu problémov, ktoré dnes musíme riešiť, už sme si vyrobili sami. Estonci, Poliaci dokázali zreformovať svoje vzdelávacie systémy. A mnohé iné krajiny sa dokázali posunúť v úrovni napríklad pripravenosti na hybridné hrozby alebo presne vo formulovaní strategickej komunikácie štátu. My to nemáme. A máme, je, nemáme to preto, že to nikto nevie robiť. takto, že máme ľudí, ktorí by to vedeli robiť. A chvála Bohu, teraz sa aktivizujú, však vlastne tá, tá, ten strategický postup na boj proti hybridným hrozbám bol teraz prijatý a ľudia ako Viktor Brainer na, na ministerstve obrany robia výbornú prácu, no len meškáme, hej, že to, mal, to mali byť veci hotové pred desiatimi rokmi a nie, že teraz narýchlo, narýchlo ich potrebujeme dostať do sveta. A to, že sme ich nemali, sa spolupodielalo na stave dnešnej spoločnosti. A ja teraz neviem, že či naši rodičia boli vzdelanejší alebo menej vzdelaní ako sme my. A neviem posúdiť, či boli odolnejší alebo menej odolní voči nejakým typom propagandy, pretože oni jednoducho vyrastali v inom svete. Ale čo viem posúdiť, je miera odolnosti jednotlivca, keď na ňo niečo tlačí. A takí, keď prichádzajú za mnou, a to sú ale bohužiaľ ľudia, ktorí väčšinou sú tí chytrejší a vedia si to dovoliť, tak im viem pomôcť orientovať sa v ich životoch lepšie a snáď aj vytvárať zmysluplnejšie vzťahy, vďaka čomu dokážu ovplyňovať svojim typom myslenia aj iných ľudí okolo seba. Čo neviem spraviť, je nahradiť samozrejme vzdelávací systém. 2900 základných škôl na Slovensku by malo vytvárať podhubie na niečo, čomu sa hovorí občianská spoločnosť. Dneska to tak nie je. Dneska máme ostrovčeky pozitívnej deviácie, kde sú schopní riaditeľia, ktorí vedú schopné učiteľské zbory, ktoré potom vychovávajú akože rozhladené deti, ale je to úplne na nich. A ministerstvo môže v tomto samozrejme chcieť niečo spraviť, ale je to na veľmi, beh na veľmi dlhú trať. A zatiaľ to nevyzerá, že by sme boli schopní robiť tie prvé dôležité kroky. Aké to sú? Tí kroky, myslím. Jej, toto by bolo na dlho. Uh... Aspoň krá... dá, sa to, dá sa to nejako v krátkosti, že napríklad vypichnúť nejaké 3-4 body, ktoré, na ktoré by sme sa teda v rámci školstva mali, mali sústrediť? Tam, takto, že ja som presvedčený o tom, že tie body sú viacej technické ako obsahové. Uh -huh. Hej, že takže teraz by sme zašli do úplne iného typu rozhovoru, lebo v momente, keď by sme mali aj, že fantasticky napísanú stratégiu budovania strategickej komunikácie na školách, tak ju do tých škôl nevieme dostať. Lebo na Slovensku takmer absentuje stredný manažment vzdelávacích systémov. Mm -hmm. Ej, takže máme ministerstvo, na spodu máme školy a medzi tým sem tam niekto. A vlastne to je tá časť, ktorú treba posilniť, aby sa nám informácie dostávali tak, aby reálne sa dostali k tým deckám na tých školách. A on sa, ten, ten systém toho stredného riadenia sa dá budovať zo spodu, cez posilňovanie najlepších, alebo z vrchu, cez určenie a menovanie najlepších, alebo dosadenie. Ale aj jedno, aj druhé momentálne nie je. A je to niečo, čo potrebujeme. A, a teda neviem vám povedať, že štyri body obsahové, a aj keby som vedel, takým nám nefunguje systém. Normálne, že technicky to remeslo v informácií na úroveň vlastne tých konkrétnych učiteľov a detí, tak si môžeme napísať na papier, čo chceme. A zároveň do toho nám prídu akože ešte väčšie výzvy. Hej? Dva roky pandémie nám ukázali, že tu máme zrazu, tuším, skoro 80 tisíc detí, ktoré nedokážeme dovzdelať, lebo sa za nimi nedostaneme. Lebo nemajú počítače, nemajú telefóny a, dajme tomu, žijú v romských osadách. A nikto to neriešil. V, a, podstate. Tak, tak to, že... no, v tej prvej fáze viem, že to riešenie bolo... bolo slabé. Tak to že... bolo individuálne áno. na tých riaditeľoch, učiteľoch a podobne. V rámci toho, aké ministerstvo Bráňo Gröling e, zdedil, v akom stave a kto tam bol predtým, akákoľvek snaha by na začiatku vyzerala ako malá. Pretože sa snažíte vlastne maličkom roztlačiť balvan. A, a takto, nevravím, že nemohli robiť veci lepšie, ale nehádal by som im to celé za vinu. Čo iba chcem povedať je, že už aj tak zle nastavený systém do toho dostal dva roky epidémie a do toho dostal vojnu. A do toho dostal možno, že koľko, 50-60 tisíc nových detí z Ukrajiny. To znamená, že nielen, že musíme ako keby reformovať ten základ toho systému, ale ešte minimálne ďalšie dve vrstvy. Čo je ťažké? Hej, to je presne dôkazom toho, prečo sa treba na krízi pripravovať v dobrých časoch, čo sme my neurobili. To, čomu sa hovorí modernizačný dlh v školstve, sme tlačili dlhé roky pred sebou. Časť neho sa podarilo uh, minimálne materiálne dotiahnuť samozprávam, ale obsahovo meškáme stále. A s tými novými výzvami sa stále viacej iba ukazuje, že prečo uh, jednoducho tie, tie riešenia zlyhajú mnohokrát na tom, že tá príprava nebola dostatočná. Čo s tou propagandou? No, ako, ako, ako bojovať s tou propagandou tak, aby m, aj bol viditeľný nejaký výsledok, uh -huh. uh, ale zároveň aj sme sa ako mohli pozrieť do zrkadla bez toho, že nie sme už ako taký ten osamelý ostrov. <laughs> že síce sa vieme na seba pozrieť do zrkadla, ale sme v tom živote nejak tak akože úplne, úplne osamotení. A ako, ako sa s tým vyrovnať? Ako postupovať? Možno to je lepšie slovo ešte, ako postupovať? Ja si myslím, že taký veľmi krehký, ale dobrý základ práve teraz máme. Hej? A traje najvyšší ústavní činiteľia hovoria jedným jazykom. Čo pri zohľadnení vlastne niekdajšej retoriky napríklad Borisa Kolára, ktorý ak splňa nejaký izmus v politike, tak je to oportunizmus, je chválihodný čin. Že vyhodnotil vlastne pridanie sa k prezidentke a premiérovi a rozprávanie jedným jazykom ako najlepšiu oportunity, hej, príležitosť pre seba, to chválim. Bez ohľadu na to, či je to morálne, etické alebo čokoľvek. Základ toho, že, že vlastne komunikácia štátu je jednotná, je v troch najvyšších ústavných činiteľoch. A to, že sa začínajú vlastne vytvárať a, mm, konkrétne pracoviská, ktoré začínajú systematicky pracovať, s témou hybridných hrozieb, rozoznávať vlastne spôsob, akým tá propaganda na Slovensku pracuje, akým sa zažrala do vlastne každého jedného kútu našej spoločnosti, je tiež plus. To, že... Vyhostujeme napríklad ruských diplomatov, ktorí sú reálne špioni a, a, a diverzanti častokrát a, a ich prácou je rozklad tejto spoločnosti, spoločnosti štátu, ktorý Ruská federácia označila za svojho nepriateľa, je dobrý krok. Že pomáhame ukrajinským utečencom, že tu existuje nejaká základná koordinácia medzi štátom a mimovládnym sektorom, akokoľvek s chybami a kostrbatá, ale že existuje a je tam hlavne snaha a štát hovorí, že chceme, vnímam ako dobrý krok. Takže v tejto fáze, ako toho počiatočného nástupu a odhodlania, že chceme byť tá dobrá časť Zeme gule, si myslím, že to máme rozbehnuté dobre. Vydrží nám to? To je presne tá otázka. Hej, a dnes dneska ráno dostali vlastne podporovatelia ruskej agresie, kdekoľvek sú na svete, veľmi silnú vzpruhu výsledkami volieb aj v Chorvátsku, aj v Srbsku, prepačte, aj, aj v Maďarsku. Hej, to znamená, že, že tá kolóna je živá a dýcha a bude kopať. A tým pádom sa aj ľudia na Slovensku, ktorí na chvíľku možno ostali takí ako zamrznutí, že čisto ja na správnej strane, môžu si povedať, že a, ah, však ten Viktor Orbán hovorí to isté, môžem si pokračovať svoju starú story ďalej. A zároveň my budeme mať problémy. Hej, lebo my sme zo dňa na deň nezískali ani kompetentnejšiu vládu, nezískali sme ani silnejšiu občianskú spoločnosť, ani lepšie pripravené inštitúcie. Nič z tohto nemáme, to všetko sa buduje. A tým pádom vlastne v tej každodennosti pri strete, dajme tomu, že utečencov so štátom, alebo občanov so štátom, alebo pri tom, že sa ľudia budú musieť vysporiadavať vlastne s so zdražovaním, so všetkým, čo máme okolo seba, prídu problémy. A otázka je, že či budeme mať toľko sily, ako spoločnosť, im čeliť jednotne, alebo necháme tie problémy znovu vlastne všetkých uvrhnúť do takej tej nepríjemnej letargie, že vlastne nič sa zmeniť nedá. Lebo to je najlepšie podhubie pre, pre propagandu. V momente, keď ľudia stratia nádej, že môže sa, môžeme sa mať lepšie, tak vlastne akceptujú, že iba potrebujú vedenie niekam. A tam propaganda vlastne začína kvitnúť. Na druhej strane spomínam si na názory, ktoré som počula, bolo to najmä teda z, pe, z, z prostredia aj pedagogického zboru, ale napríklad aj starších pedagógov, že... A dnes už to teda nie je tam, že aj Putin v podstate mm -hmm. veľmi nenápadne a veľmi pozvolna zasahoval do školského systému v Rusku. Môže... Je možné, že by tá dnešná podoba školstva, to, že uh, diepis sa vyučuje spôsobom, akým sa vyučuje, že nie je uh, čas na to, čo bolo pred rokom 89 napríklad, mm -hmm. alebo aj teda za prvej, druhej svetovej vojny, tá, tá prvá sa ešte nejakým spôsobom za mňa uh, rozoberala, ale už tej druhej sme sa dostali naozaj že veľmi, veľmi okrajovo. A, ale rieši sa práve, keď rieši sa starovek, je to možno cieľ, alebo bol to politický cieľ, možno nejakým spôsobom devalovať školstvo? Trúfli by ste si to nejakým ne. spôsobom buď odhadnúť, alebo... Nie, ja by som povedal, že to je klasická lajdackosť, ktorá je akože, zažratá v, v, v spôsobe, akým sa v tejto krajine veci riešia. A... Keď máte ministrov, ktorí viacej myslia na to, aby si uzavreli čo najvýhodnejšie zmluvy s vyrábačmi učebníc, z ktorých potom dlhé roky si čerpajú svoje percentíčka a zabetonujú ich tam, kde sú, bez ohľadu na to, aké učebnice robia. A keď máte ministrov, ktorí rozvezú tablety a interaktívne tabule po celom Slovensku bez toho, aby naučili učiteľov, ako s nimi efektívne pracovať. A, a viacej im záleží na percentách, ktoré ich kamaráti získajú z týchto kšeftov, ako na tom, že či sa celková úroveň vzdelania pozdvihne. Tak to, čo hovoríte, je výsledkom iba lajdáckosti a zlej motivácie ľudí, ktorí to školstvo a, riadia. Samozrejme, že zvlášť pri SNS ktoré naozaj bolo na tom, na tom ministerstve najdlhšie, je možné, že ideologická výbava jednotlivých ministrov bola tiež dostatočne silná na to, aby zabránila nejakému zásadnému posunu ideologickému vo vzdelávaní. Mhm. A, že, že sa snažili vlastne konzervovať niečo, čo oni považovali za uh, užitočné a, a životaschopné pre uh, Slovensko a bránili nejakému rozvoju uh, diskusie, demokratizácie, školstva a tak ďalej. A, ale keby som povedal, že to bol ich zámer, bez toho, aby som to mal dokázané, tak sa tak sám krvý, stávať. Áno. Stávam sa v konšpirátorom v tej chvíli a to by som veľmi nerád. Tomu samozrejme, že rozumiem. na Ešte možno na záver, na záver taká otázka. Ale... Bolo memorovanie, ktoré si zrejme, akože všetci ešte pamätáme zo škôl, dá sa považovať memorovanie na, na školách práve za nejaké akože kvalitné vzdelávanie, lebo ja stále ešte počujem práve od tých ľudí, ktorí sú do mňa starší, že a vy už neviete ani tieto dátumy vymenovať, no my sme to museli vedieť ako odčenáš. Uh -huh. je, je to porovnateľné, je to, je to miesto v moderno, má to miesto v modernom vzdelávaní? Pozrite, ako akýkoľvek fakt, ktorý potrebujete získať, máte na konci svojho prsta. Mm -hmm. Akýkoľvek dátum, akúkoľvek súvislosť, akýkoľvek chemický vzorec, fyzikálny vzorec, hoci čo, máte na konci svojho prsta. Ak viete, čo s tou informáciou máte robiť. A preto vlastne memorovanie ako prístup je prežitá vec, pretože my naozaj vieme veľmi rýchlo sa dostať k akejkoľvek informácii, ktorú v danej chvíli potrebujeme. To, čo nám chýba, je zručnosť v tom, že ktoré informácie sú relevantné pre naše rozhodovanie, čo tie informácie znamenajú, ale hlavne jedna veľmi dôležitá vec, vnútorná motivácia vôbec sa učiť. A mechanické memorovanie v školstve založenom na autorite učiteľa, ktorý má do nás nalievať, nejaké vedomosti, alebo teda učiteľky, lebo tých je, tý, tý je väčšina, a nedvíha vnútornú motiváciu detí učiť sa a oni vlastne vôbec netušia, prečo do tej školy chodia. Potom je jedno, že či vedia odrapotať nejaké dátumy, lebo oni netušia, na čo im v živote budú. A preto si myslím, že a deti by samozrejme mali vedieť veci. Ale mali by sme vytvoriť také školstvo, v ktorom sa budú orientovať, na čo im tie veci sú. A rozoznávame v podstate tri základné vrstvy, alebo ja o nich tak hovorím, vývinu vzdelávacích systémov. Hej. Na začiatku bol ten od Márie Terezie, ktorý bol zameraný na vedomosti. To je to, o čom vy hovoríte. Hej. Že vlastne školy mali monopol na vzdelávanie takmer žiadne iné inštitúcie to nerobili a keď sa chcel človek niekde dostať do tej škole, musel kvôli tým informáciám ísť, kvôli vedomostiam. Potom, niekedy na prelome storočí, bola veľmi populárna tá koncepcia vzdelávania založenom na zručnostiach. Vlastne aj Mikolajová reforma na mm -hmm. začiatku bola napísaná ako zameraná na zručnosti. No len dnes my už nevieme, aké vedomosti a aké zručnosti budú deti potrebovať na to, aby viedli úspešný a šťastný život o 15 rokov. Lebo o tom svete nevieme vôbec nič. A tým pádom vlastne ten koncept, ktorý ja presadzujem a rád by som ho videl nielen na školách, ale v celoživotnom vzdelávaní úplne všetkých ľudí okolo nás, je tzv. future based. Hej, to znamená, že to je vzdelávanie zamerané na budúcnosť a jeho základnou kvalitou na úrovni toho človeka je prispôsobivosť. Takže ja sa ráno poobzerám, ako sa zmenil svet okolo mňa a prispôsobím sa tak, aby som v ňom vedel byť úspešný a pokiaľ možno aj dobrým a nápomocným človekom pre ostatných. Ak, ak sa teda pýtame, že kam by sme to celé mali smerovať a kde je tá nádej, u mňa je tu. Že vlastne vytvoríme vzdelávací systém, ktorý bude celoživotný od detí cez e, vlastne generáciu 30 40-tníkov 40 najaktívnejších, ktorí vlastne hýbu ten svet celý, až po ľudí na dôchodku, ktorí sa musia prispôsobovať hlavne novým technológiám. A vytvoríme ho tak, aby ľudia vždycky boli schopní posilniť to najlepšie a najstabilnejšie v sebe, vďaka čomu tú adaptabilitu, tú prispôsobivosť získajú. Pretože ak ju nemajú, tak nimi potom mávajú iní. Tak toto myslím, že bolo dobré posolstvo na záver nášho dnešného podcastu. Ja veľmi pekne ďakujem Martinovi Poliačikovi, že prijal teda naše pozvanie, respektíve konkrétne teda moje, do podcastu 24. A dúfam, že, lebo tých tém je naozaj veľa, tak uh -huh. dúfam, že sa čoskoro uvidíme, uvidíme opäť, možno v nejakom druhom dieli. A ďakujem aj divákom veľmi pekne za pozornosť. Ja Pekný ďakujem deň. za pozvanie. Pekný deň.